Poprvýkrát som si zahral nový admin a bol fakt super. Uvidíte samozrejme v tomto videu. Získala som divné veci, divné rastliny a vlastne to uvidíte. Takže už začína ten admin abuse a hustý zatiaľ je, podľa mňa. Prečo som duhový? Si nevadí. A to je vlastne nové. Spinu si idem teraz. Dnes mám 2 spiny. A dostanem random mythiku a Queen Blossom. OK, a ďalšie spine 10k. OK. To mi nevadí, ale krásne takový bloom. A idem si otvoriť tento pack. Čo som vlastne získal? Rebirth. Ešte, že mám toľko peňazí na Rebirth. A dobre, mám Rebirth 6. Dobre, potom niečo akože teraz si to vlastne som si upratol moju gardenku a teraz vlastne idem do fialovej sekce. A čo mi padne z garden seed boxu? Chili, godly. OK. Takže máme asi prvú godly v našej zahradke. Žiadny propek nechcem. Dáme 334k. OK. Tej 3 zatiaľ nemám, tak nevadí. A čo sú toto nové veci? OK. To si mám zbierať. Vlastne samozrejme, že to mám. Dobre, profesor ma zoberie. No a čo mi teraz spadne, aby to bolo narýchlo. A padla mi Frostbat. OK. A to je nie, ja som si to neprečítal. Reroll. Za čo budem hlasovať? Ja neviem, či tako je lepšie. A Watermelon Godly, tak nie, Moonmelon. Dobre. Tak asi vyhráva Space. Ináč túto hru hrá 9,1 miliónov hráčov. Takže to je zatiaľ pokrok. Táto hra je zatiaľ veľmi dobrá. Budem ju hravať často. No a to je veľký nový pás. Pusté. Dobre. Samozrejme niečo si z toho aj unlockneme. Neviem, ako sa získava tie XP. A OK. Za chvíľu máme common plant random. Takže máme, ale nevidím ju, lebo furt musím čakať. Tak si zatiaľ užite čakanie, samozrejme troška to zrýchlim, ale pre mňa to vôbec nie je dobré, lebo ja musím na to čakať, ale vy nie. Takže zatiaľ čaute. Dobre, dobrý admin, yes. Plants Instagram. Tak to sa nečaká. Máme Moonmelon, čo je godly a máme ďalšie Brotato. Tak to si asi dáme sem. A Moonmelon si dáme medzi melónmi. Toto. Sice je to tmavo-modré, ale nevadí. Tam bude patriť Moonmelon medzi melónmi. Jaj. Dobre, tak padajú tu meteority asi zoberiem 13 miliónov. Admin seed? Ja neviem, ako to myšľa, asi v tomto seeds, ale OK. Ja nepotrebujem zatiaľ žiadne admin seedy, ale OK. Akože pokiaľ by to bolo na zasadené záhrady, tak hej. Ale na tento, aby som vyzeral krajší, tak to asi nie. Lebo ja na to ani nemám peniaze. No a ja pôjdem teraz. Dúfam, že mi padne veľká mutácia. Na tú plant. Dobre, sakra. Ešte. Profesor ma furt bere.
Snad to dám dokonca. Že pôjdem k Tomimu. Kaktus. To neviem, či máme, ale OK. Yes! Animal Plants Insta Grow. Tak, dobre. Ten kaktus vyzerá tiež zvláštne, ale dobre, posadím si medzi zelené planty. Čo sú tu? Propek zase nechcem. Neviem, prečo mi to dáva, mám 7 mega. Takže mám dokopy 22 mega teraz. Čo je vážne super, asi to idem upgradeovať. No už sa mi nedá. Budem o mnoho rýchlejší, už asi pôjdem k tomu Tomimu, do tej zahrady. Ukáž. Nie, profesor. Zase, no nič. Tak dobre. Čo mi teraz spadne? Cloud Kiwi, OK. Yes, zase máme Cloud Kiwi teraz a to si plentne medzi červené rastliny. Kde mám toto? Dobre, a dám taký menší strich. Takže čaute. Dobre, a events. Dobre, že som to len kúsok odstrihol. Dobre, toto budú mutácie, hovorím. Neviem, či sa tu dá viac dať ako 2, 3, 4, 5, 6, 7 mutácií. To je všetko. Dúfam, že sa tam dá ako 7. 3 mutácie. Radioactive, magma a lightning. Tak to bude veľmi dobré mango. Ešte mytika. A toto si zoberiem. Pastel bud. Tak. Dobre, tak začal dám menší strich. Potom, čo mi vyrastalo mango, tak som ranoval. Samozrejme, plentol som si túto vec. Zbieral som tieto vecičky, XPčka takzvané. Potom ma chytil aj Tommy dokonca. A padlo mi ďalší Dragon Fruit, Magma a Void Mutation. Potom som zase ranoval, vďaka adminu dal Insta Grow a ďalej som zbieral tieto XPčka, zobral ma pán profesor, Proton a potom mi padlo ďalší kaktus z Lightning a Void Mutation. Vlastne nie ďalší, ale vyzeral vážne divne. Našťastie som zistil, že mám aj Butterfly Box, to som potom plantol a získal som asi tú najhoršiu mytiku, čo je v tejto hre, takže ďakujem admin. A plantol som zase kaktus, potom som išiel ďalej zbierať XPčka, padlo mi Dragon Fruit z Lightning a Void Mutation a vyzeral fakt guste. Ďalší, získal som dosť dobrý Dragon Fruit, ukážem vám ho, vyzerá fakt dobre. A potom mi ešte padol Petal Bud a zabáž, že som získal 134 mega, takže som happy. No a idem si plantnúť tento opäť Dragon Fruit a ešte tento Petal Bud. No, vyzerá celkom huste a plantnem si ho treba sem. Potom tých 100 miliónov som utratil za rýchlosť a už som sa konečne dostal reálne k Tomovi a skoro som sa dostal k tomu druhému typkovi. Tak čo mi teraz, pane, dúfam, že opäť vec. Čučerečka? Nie, kokos, legendárka, fakt. Kamaráti, máme papaju. Sice je to legendary, ale tu nemám vôbec. Takže asi tak. No a admin Adus skončil presne tú sekundu, keď som to líval. Ale reálne. Tak, dobre, idem ranovať. Takže takto som získal Butterfly Box. Ďaká questami, čo nejako spĺňam. OK. Získal som z nejakého dôvodu Honey Daisy, neviem ako, ale idem tu dať tej Queen Bee. Bude asi šťastná. Vlastne otvorím prvýkrát Nectar Seed Box. Vlastne, no druhý. Ale prvý na videu. Takže máme Nectar Seed Box a to musíme položiť sem. Hej.
Dobre, a čo mi padne, to netuším, ale fakt mi padol San Petol. To je asi... To už mám, to nechcem, to predám. No tak nič. Prišli sme o Nectar Seedbox. Nevadí, no. No aspoň, že som niečo dostal. No gift 1 seed. 6 mega? OK. A zoberiem si samozrejme peniaze a idem ďalej. Tento týpek menom Spy ma zobral konečne niekto dobrý. O, radioaktív. Nice, a čo mi padne? Niečo dobré. Brokolica, no nevadí, to si zoberiem. Ja vlastne to mám, tak to nechcem. Ale pozrieme sa na ďalšie záhrady. Ten týpek vzadu má aké dobré veci. Fúha. Keď by som bol taký, áno, má dosť ho, no nevadí. Dobre, máme Blossom Berry, tu si zoberiem na ďalší nektar. To. Seedbox. Yes, hovorím vám, že to je veľmi dobre. Dobre, dúfam, že mi zase niečo dobre padne, lebo ja už to fakt chcem. To som mohol čakať. Stal som 5 týchto Nectar Seed Packov a furt mi padla tá Honey Daisy a už potrebujem veľakú epiku. Dám si Rebirth teda a zoberiem si ešte peniaze. 20 mega to chcem. 56, dobre. Tak ešte budem od toho Spya. Dobre. Yes. Mám už 120, OK. A potom tu si otvorím Butterfly Box, lebo som zistil, že vlastne to si môžem kúpiť za 100 tých motýlov. A moc nechcem to. To sa obetujem. Lebo... Tam mám vlastnú lávu a keď máte vlastne trňovitý beanstalk a niečo mi dostal. No dobre, zoberiem si zase 24 mega a asi idem ďalšie XP. No. A zase som si chcel kúpiť, ale idem si kúpiť teda jeden box za 100, dobre. Butterfly Seed Box máme tu. Dúfam, že teraz padne niečo peckové. Dobre, poď. Ale to mi už padlo, to je tá najhoršia mytika. Ale zase je zlato. Tuto predám a tu vymením. Hej, tu si niekam dám. Dám si to sem, lebo to sú žlté veci. Tak, to predám. Za 6,8 tak to je dobre. A zoberiem si 22 mega. Dobre, a u mňa táto je veľmi krásna. Ale to si premiestním. Samozrejme, takto. Nevadí. Nechám to tak teraz. Teraz ma napadla dobrá vec, toto si obetujem, aby som mal ďalší Nectar Seedbox. Pusté, že? A tu si položím sem. Čo mi padne? Dúfam, že niečo dobré. Pokiaľ niečo zlé, tak... Aha, to už mám. A zistil som, že Queen Bee už chce ďalšiu common kvetinu, takže už nechce epiku. To je zvláštne celkom, ale idem si upgradeovať teda speedku a idem získavať ďalšie tieto motýle a seedy. Zase pôjdem k tomu Spy. A nie, to ma zobere. Som nepovedal moc veľkú rýchlosť. To je tá chyba. Ale čo mi padne? Frostbat. OK, to môže byť zaujímavé. Tak zatiaľ čakajte. Dobre, toto je najpeknejšia rastlina, čo tu je. Frostbat sa volá a je to mytika. Najpeknejšia za mňa. Fakt. Mňa zaujíma, či má aj oči.
Ona má oči fakt nice, tak to je husté. Nice. Toto je fakt najlepšia rastlina. Nie som peto a ešte to si dám asi sem a túto krásku si dám vedľa týchto modrých. Fakt najpeknejšia. Kúkajte sa na ňu. What? To je mega za mňa. Zbieram motýle, ale idem si pri seed, lebo toto bude posledný seed v tomto videu vlastne. Tak, dobre. A čo to bude zase za plant, keď to bude posledná? Kokona, to nemyslíš vážne. Ideme si dať posledný rebirth v tomto videu a to je rebirth 8. Takže mám rebirth 8. No. Z rebirth 6, nie, z rebirth 5 až na 8. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. No a uvidíte ďalšie video samozrejme z tejto hry a takže čaute.